Samo premiéra v trnavskom drese, do 30. sekundy gól. Dá sa takéto niečo vôbec vysnívať? Tak ani som si to tak nepredstavoval, ale som rád, že to tak dopadlo, že som dal aj gól a hlavne, že sme prvý zápas vyhrali, čo je dôležité pre celý klub a pomôže nám to určite do tých ďalších bojov. Ty si odohral celý zápas, ako si sa cítil na tom ihrisku? Tak cítil som sa dobre, ako hovorím, máme teraz viac zápasov pred sebou, takže uvidíme o tom, ako sa bude tam naakumulovať, ale prvý zápas, takže cítil som sa super. V záložnej formácii je celkom pretlak, kopa hráčov, takže kedy si sa dozvedel, že budeš hrať od začiatku v základnej zostave? Dozvedel som sa to dva dni pred zápasom a potešilo ma to a tešil som sa na zápas. Dnes dá sa povedať, že to bolo bez nejakého stresu. Na začiatku každého polčasu ste dali gól, vyhrali ste 2-0 a nás ste sa dobre naladili pred tým štvrtkovým zápasom v Európe. Ako hovorím, určite nám to pomôže že aj do tej Európy, aj do ďalších tých ligových zápasov a pomohlo určite aj to, že sme dali rýchly gól a to isté v druhom polčase, že vlastne aj tie Zlaté Moravce možno išli s tým, že v druhom polčase možno na nás vyletia, ale ten gól nám opäť pomohol v tom polčase a potom viac menej to bol taký zápas medzi 16-kami, nejaké náznaky tam boli a sme radi určite, že sme to dotiahli do víťazného konca. Proti Veľšanom, či chcete alebo nechcete, budete favoritom toho zápasu. Je to tá úroveň je zrejme niekde inde. Každopádne hráte prvý zápas vo štvrtok doma. Budete chcieť rozhodnúť už v tomto prvom zápase? Neviem, či sa to dá takto povedať, ale pôjdeme do toho zápasu pripravení najlepšie, ako vieme a určite si chceme najlepší možný výsledok spraviť. V tej Európe netreba podcediť nikoho, môže sa stať ako hocičo v tých zápasoch, lebo tí superi sú nevyspytateľní, moc akože ich nepoznáme, takže určite si niečo pozrieme, ale hovorím, netreba ich podcediť a pristúpiť tomu na 100% a spraviť čo najlepší výsledok. Áno, myslím, že prvý a druhý polčas prakticky bol rovnaký. Vstúpili sme do toho gólom, myslím si, že ideálne na to, aby sme sa dostali do pohody, takže si myslím, že to bolo fajn. Pokud ten úvodný zápas s trnavským dresom? Dobre, musím povedať, že chutil mi hlavne kvôli tomu, že som po dlhej dobe hral súťažný zápas, vpravde tie prípravné nie sú úplne v takom náboji. A veľmi som sa tešil, pretože prišli aj nejakí ľudia, takže keď by to išlo na Slovensku, aspoň v takomto počte na každom zápase, takže ďaká za to. No. Tréner tam záver dal dôveru mladému Marekovi na miesto teba. Trúfal by si si už aj na celý zápas kondičný? Ja si myslím, že dneska asi aj áno. Samozrejme, viac a viac tých zápasov, pokiaľ budem mať v nohách, tak si myslím, že to bude lepšie a lepšie, ale myslím si, že aj vzhľadom k zdravotnému stavu a celkovo si myslím, že mi to padne vhod. Čakajú vás už vo štvrtok Belsania v Trnave. Máš rád takéto zápasy v rýchlom slede? Mám. Tam sa prakticky netrenuje nejak. Sú tam pozápasové tréningy, predzápasové tréningy, takže toto mám rád. A keď by sme to hrali čo najdlhšie takto. Ešte jedna otázka, taká na odľahčenie, čo hovoríš na nové dresy? AC Milano, mne sa to veľmi páči a celkovo, ja už to som pozeral vlastne, alebo sledoval Trnavu aj predtým, tak tie dresy sa mi, myslím, že to boli zlaté, tie sa mi tiež veľmi páčili a vlastne toto výročie budú tiež veľmi pekné dresy, takže za mňa super.